Včera sme vás informovali, že Žilinská župa plánuje cyklotrasou prepojiť Turiec s Trenčianskym krajom. Samotné mesto Žilina ale v tomto smere výrazne zaostáva. Napriek sľubom sa za posledné roky nepostavil ani meter cyklotrasy. Žilinská župa pripravuje megaprojekt cyklotrasy popod Strečno. Cez železnice a ponad Váh bude naozaj náročná, no megaprojekt sa už plánuje. Projekt Strečno-Rudky, je to myslím, že z pohľadu slovenskej histórie cyklostavie určite projekt číslo 1, náročný, unikátny. Zatiaľ, čo Žilinský samosprávny kraj rokuje a plánuje, mesto Žilina s cyklotrasami zaostáva. Napriek tomu, že má vypracované všetky potrebné dokumenty na stavanie cyklotras po meste, nepostavil sa ani meter. Mesto Žilina za posledných 7 rokov nepostavilo ani meter bezpečnej a normálnej cyklotrasy. Namalovali sa iba čiary na cesty, aj to nie úplne tak, ako navrhol cyklogenerál, oveľa nebezpečnejšie, lebo sa šetrí a výrazne sa šetrí na farbe. My dneska vnímame, že mesto sa nám preplňa automobilmi a práve keby sme mali vybudované dokonalé cyklotrasy, tak vieme tento problém vyriešiť. Pokiaľ tie cyklotrasy nie sú ukončené, nie sú bezpečné, tak ľudia nebudú takúto alternatívu používať. Trnava je rozlohou menšie mesto od Žiliny, no napriek tomu má po meste oveľa viac cyklochodníkov. Mesto Žilina uverejnilo oficiálne informácie, že k súčasným cyklotrasám pribudne po 7 rokoch zhruba 700 metrov v dvoch úsekoch. Postaviť neucelenú cyklotrasu v celkovej dĺžke 700 metrov za 7 rokov na krajské mesto, ktoré malo ambíciu stať sa cyklomestom, je hanba. Podľa tempa stavania cyklotras by tak všetky naplánované chodníky mali byť hotové v roku 2045. Pre televíziu Raj, Zuzana Gadušová.